Toto je ďalší z nových modelov od spoločnosti Kizli Supreme. Ide o model Fortuna. Vyrobený je z ocele AOS-8 v kombinácii s orechovým drevom. Veľmi pekná konštrukcia, full tangová drevená rukoveď vo vysokom kvalitnom spracovaní. Veľmi pekné textúry, aj farby. Je to orechové drevo, presnejšie koreň orecha. Niektorí sme u tejto značky už zvyknutí. Hrúbka 2,4 mm. Celková dĺžka 24,6 cm, dĺžka čepele 13,1 cm, dĺžka rukovete 11,6 cm, tvrdosť ocele 57 až 59 hrc, hmotnosť 142 g, hmotnosť koženého púzdra opaskového 78 g, označenie výrobcu a samozrejme modelu. Čiže toľko. Fortuna.